hodnôt, búra bariéry, stavia mosty a teší smutných. Aj touto cestou sa chcem poďakovať organizátorom, OZ Madom, spolu s mestom Fiľakovo, Maticou Slovenskou, obcov Rádka. Obzvlášť patrí poďakovanie hosťom z Vojvodiny, z Aradáča, vďaka ktorým sila spevu, tanca, zušľachťuje to dobré, čo je v nás, naše drahé korene. Dovolte mi medzi nami privítať aj ďalších hostí, ktorých prosím týmto, aby sa pridali ku mne na pódium. Primátora mesta Fiľakovo Attila Agoča. Za Mestské kultúrne stredisko vítam pani Totovú. Pán starosta obce Rádka, nevidela som ho, ak je tu, tak ho poprosím. Milana Spodniaka. Za Maticu Slovenskú pani riaditeľku Janku Vitekovú, ak prišla. Aha, vidím, ďakujem. Za miestny odbor Matice Slovenskej vo Fiľakove pána predsedu Paľka Krperana. Chlapci sa nevedia rozhodnúť prvý. Deň prajem prvorade, milí hostiteľom. Prichádzame z Aradáču, zo Srbska. Chcela by som vám povedať len zo pár slov o samom Aradáči. A to je tak. Aradáč je najstaršia slovenská dedina v dnešnom srbskom Banáte. Banát je časť Vojvodiny, kde je najviac Srbov, ale sú to aj ostatné menšinové národy, medzi ktorých patria Slováci, Srbi, Rumúni a tak ďalej. Slováci sa na majetok elemírskeho i tebejského zemepána Izáka Kiša nasťahovali v roku 1876. Prichádzali prevažne z Novohradskej, Pešťanskej, Zvolenskej, Bekešskej a Torontálskej stolice a vedľa osady srbský Aradáč založili novú osadu, ktorú pomenovali slovenský Aradáč. V tom čase bolo 185 slovenských rodín, čiže 922 obyvateľov. Podľa ščítania obyvateľstva my máme teraz okolo 3000 obyvateľov, ale z toho žiaľ Bohu všetko je menej Slovákov. Naša dedinka sa nachádza medzi ľavým brehom Tisy a mesta Zreňanín. Mesto Zreňanín je od nás vzdialené len takých zo pár kilometrov a v ňom žije viac ako 100 000 obyvateľov. Aradáč je rodným rodiskom mnohých významných štúrovcov, politikov a veľa kňazov, ktorí prichádzali a svoje kadejaké zdokonaľovanie urobili práve z Aradáči. Aradáč má jednu základnú školu a výučba prebieha v dvoch jazykoch, po slovensky a po srbsky. V osade je bohatá spolkárska činnosť. Pracujú odbočky spevácka, divadelná, spolok vinohradníkov, vinárov, spolok milovníkov klobás, spolok žien Rúža a tak ďalej, spolok hasičov, rybárov. Skvelým letným podujatím je Aradáči festival zvykov a obyčají v Aradáckom šírom poli, ktorý sa pravidelne konal až do 2020 roku. Zaujímavým podujatím je v našej osade aj oberačka, ktorá sa tradične organizuje začiatkom septembra. Skvele vás pozývame do našej osady kedykoľvek. Spolupatričnosť, ktorá kto odolá neodolateľnej sile príťažlivosti, ktorá žiari v nás. Veď sme tu všetci rovnakí v svojom jadre a jadro sa veľmi ťažko mení. Nemenia ho sťahovania, roky, času, jadro zostáva. Srdečne vám zanášam pozdravy z krásneho Aradáču a dúfam, že naozaj neodoláte a že sa na nejaký spôsob uvidíme aj v Aradáči. Ja by som teraz pozdravila pána primátora Attilu Agoča a chcela by som mu dať jeden malý darček z Aradáču. Taktiež aj starostu mesta, pána Milana Spodniaka. Toto
to je podľa počtu obyvateľov, viete. Ináč sme u ňoho ubytovaní, no tak. No hlavne, a teraz bude aj pani Mirky Podhorovej, ktorej ďakujeme za všetko toto, čo sme podosiaľ mali, tú spoluprácu, tú namáhavú, mailovú a telefonickú, a nakoniec sa to predsa uskutočnilo a ďakujeme v prvom rade jej, že môžeme vystupovať dnes tu u vás, že sme previedli už aj včera, aj dnes krásny deň, že sme boli na zámku, že nás tak krásne prijali, že sú nám takí milí hostitelia. Tak Mirka, aj tebe teraz. Tiež len tak krátkosti niečo povedala, akože dosť ťažko sa mi hľadajú slova, lebo my sme už párkrát boli na Dolnej zemi a musím povedať, že priam to zabolí človeka, keď vidíme, ako si tam vážia to naše slovenské, čo my tu už veľmi nemáme. Takže my sa to snažíme vštepovať do srdiečok tých našich detí. Pevne verím, že sa nám to darí a že mnohí si to odnášajú v tých srdiečkách, že aby vedeli, kde sa narodili, kam patria, aká je kultúra ich predkov. A pre mňa to bola obrovská česť, že môžeme tu privítať týchto našich hostí. O mesiac tu budeme mať znova našich priateľov z Dolnej zemi z Batského Petrovca a pevne verím, že to budete šíriť aj ďalej a že sa zídeme v takom väčšom počte, aj keď teraz máme dosť veľa akcií dookola a nepodarilo sa to, aby nás tu bolo troška viacej, ale ja vám prajem, aj napriek tomu, že sme sa tu zišli v takom menšom počte, príjemný zážitok a pevne verím, že sa budete tak dobre cítiť, ako sa cítime my. Takže nech sa páči. Ja by som vám ešte chcela popriať, aby ten dnešný program pre vás sa stal príležitosťou na pohľadenie duše, chvíľou pre nájdenie pokoja, mať tú možnosť vidieť tú súdržnosť, že sme Slováci, či sme na Slovensku alebo v Srbsku. A chvíľku pre nájdenie pokoja, vnútornej harmónie, vzájomného porozumenia medzi nami všetkými. Na úvod sa nám predstavia naši hostia z Dolnej zeme z obce Aradáč. Detky sú krásne pripravené a povedia vám o sebe už ďalej sami. Nech sa páči. Dobrý deň všetkým prítomným. Prinášame vám srdečné pozdravy z Dolnej zeme, zo Srbska, Vojvodiny, z obce Aradáč. Dovolte mi, aby som sa v mene našej školy a Matici slovenskej v Aradáči predovšetkým poďakoval vašemu primátorovi Miroslave Podhorovej za pozvanie k vám do Slovenskej republiky, k vám, do Fíľakova. Tanečná folklórna skupina Vrkvočiky vznikla v školskom roku 2018-19. V súčasnosti zahrania okolo 26 tanečníkov, žiakov nižších ročníkov, 1., 2., 3., 4. ročníkov, s vyučovaním slovenským jazykom na základnej škole Bratstvo Aradáč. Cieľom tejto aktivity je pestovanie slovenských ľudových tradícií, piesní a tancov s cieľom zachovať minulosť našich predkov. Účinkujeme na všetkých podujatích našej školy a osady. Okrem toho, zúčastňujeme sa na súťažiach v štáte. Tak sme sa tohto roku dostali aj na najvyššiu úroveň, na republiku. Taktiež sme sa zúčastnili na všetkým známom detskom folklórnom festivále Zlatá brána v Kisáči, kde sme obsadili 3. miesto. Veľmi sme na to hrdí, lebo naša odbočka je veľmi mladá. Pozvaní sme im na slovenské ľudové slávnosti v Bačkom Petrovci v auguste 2023, z čoho sme veľmi pyšní. Dnes sme prišli k vám s cieľom podeliť s vami to, čo sme sa tohto roku naučili.
Rada chodíme na folklórnu odbočku. Tu spievame, tancujeme a máme medzi nami aj úspešných recitátorov. S nami pracujú naše pani učiteľky Zuzka Petrášová a Zuzana Obšustová. S recitátormi pracuje Sonia Zahorcová. Žiaľ, ona dnes s nami nemohla byť. Naše hudobné body sprevádza na harmonike Jan Zvara Móco, náš báči Móco. Preto mu srdečne ďakujeme. Naše pohľady nesmú byť obrátené len do minulosti. Nesmie sa iba rozplývať v citoch a spomienkach na slávnu a bohatú minulosť. Povinní sme konať pre dnešok a pre budúcnosť. V našich malých srdiečkách sa zaiskrí plameň lásky k vlastnému rodu, jazyku a kultúre, vôbec k nášmu duchovnému dedičstvu. A preto sme prišli i k vám spoznať, odkiaľ to prišli naši. A sme radi, že sme vás tu našli. Teraz vám sa prihovoríme všetky pesničkou Aradárske šíre pole. Naši predkovia nám rozprávali, že ich na pažiti bolo na tisíce. Teraz je to iba v spomienkach. A v našom tančeku húsky, detský folklórny súbor Vrkvočiky. Koreografia Zuzana Obšustová a hudba Jan Zvara Móco. Ako jedno video, to je
ako sme povedali, máme výborných spevákov. Jedna z nich je Ema Ľaurošková, ktorá sa zúčastnila v Kovačici na detskom festivale Rozspievané klenoty. Spievala 2 piesne. Teraz vám zaspieva jednu z nich. Moje milé premilené jahody. Spadli ste mi do hlbokej tej vody, kto vás dostane, nech vás dostane, že sa tej mojej milej krivda nestane. Kto vás dostane, nech vás dostane, že sa tej mojej milej krivda nestane. Moje milé premilené maliny, spadli ste mi do hlbokej doliny. Kto vás dostane, nech vás dostane, že sa tej mojej milej krivda nestane. Kto vás dostane, nech vás dostane, že sa tej mojej milej krivda nestane. Moje milé premilené černice, spadli ste mi do hlbokej studnice. Kto vás dostane, nech vás dostane, že sa tej mojej milej krivda nestane. Kto vás dostane, nech vás dostane, že sa tej mojej milej krivda nestane. Ďakujeme. No a ďalej sa vám teda predstavia naši najmenší z detského folklórneho súboru Janošík s hrou na prstienky. Ťapušky, išli mačky na hrušky, objavkali kožešky, pomešali na vrata, príde kosa poplata. Ťapušky, išli mačky na hrušky, popadali do jamy, všetky hore nohami. Ťapušky, išli mačky na hrušky, a dievčatá na jablčka postriedli tá plávačka a babúčok. Hau, hau, hau! A dievčatá, jej! Pozrite, čo ja mám. Ukáž! Neukážem. Ukáž, že nič nemáš. Mám prsteň a pamu na jablko kúpili. Zahrajme sa na prstienky. Ja budem hádať. Môžeš.
krásna pani. S touto lyžičkou sa pochodí. Strašná žobráčka. Tu sa poboskám. To je čarodejnica. A túto si vyvolí. To bude nevesta. Keď sa tá synka vydávala, že si tráčenke povolala, doktor jej bol zapýtača a ďate v posteli ho zaspáča. Uvidaj holuby pekne hrali, láskovičky pekne si vozali, každý táčik ako vedel, náš sa tancoval, potom sedel, každý, že jej zadal prvý tanec, motož až hlavu na vrch na vrátec. A ten kúčka, jak ružička, lietala ako tá nevestička. A kúčka, jak ružička, lietala ako tá nevestička. Tancovali malé deti, kričala ich zlá gáči. Choďte deti preliť kráľa, nech vám sa mu skáči kráľa. Choďte deti preliť kráľa, nech vám sa mu skáči kráľa. Tancovali šla s páňou a kočica cop za ňou. Kuričky sa čudovali, čo tak pekne tancovali. Turičky sa čudovali, čo tak pekne tancovali. Tancovali šťastničko, ako more záťa pusto. Kúda im daj dohala, slavene daj ty mala. Kúda im daj dohala, slavene daj ty mala. Láre Gálovej sa zaľúbila pieseň ruského pôvodu, ktorú sa učila v škole. Rada ju spieva a chce si ju zaspievať i dnes. Tam rástla krásna jedlička. Tam rásla krásna jedlička, kde šumel hustý haj. Či kvitol kvet, či padal sneh, vždy bola zelená. Či kvitol kvet, či padal sneh, vždy bola zelená. Jej menšie líca vnúčila, to sníčko častokrát. A mráz ju snehom ukrúcal, by nezamrzla snáď. A mráz ju snehom ukrúcal,
chlapec, ktorý sa osmielil dnes spievať, je to Kristián Graca. Zaspieva nám pieseň pod tým našim okienečkom. Spomenuli, v našej škole máme výborných recitátorov, ktoré už rokami nacvičuje učiteľka Sonia Zahorcová. Jej recitátori sa dostali na republikovú súťaž. Dnes si vypočujeme Alenku Burikovú, ktorá našu školu predstavovala na rozhlasovej súťaži v Novom Sade. Obsadila 2. miesto. Srdečne jej blahoželáme, nech sa páči, Alenka. Zarecituj nám báseň Ako je to, ktorú napísala Krista Vendová. Mama Dorke hrušku dala. Nechcem takú, to je malá. Daj mi, mama, druhú hneď. Ja chcem hrušku ako svet. Mama vraví. Nechaj teda, nech tú hrušku muchy zjedia. Na stolíku leží hruška.
Na tej hruške sedí muška. Bzučí si tá malá muška. To je ale veľká hruška, celkom isto väčšej niet. To je hruška ako svet. Lebo pre maličké mušky veľké sú všetky hrušky. Veľkým dorkám ale sú všetky hrušky malé. Valentína Millerová spieva prekrásne. Teraz vám to aj dokáže. Zaspieva pieseň Kukulienka, kde si bola. Sedela som na buku, ajajaj,
Davroškovej druhou pesničkou na festivale v Kovačici bola Spievanky. Prednese jej pomohne aj dievčenská skupina. Spievanky, kdeže ste sa vzali, či ste z neba spadli, či ste v háji riasli, či ste z neba spadli, či ste v háji riasli. Z neba sme nespadli, v háji sme neriasli, ale nás mládenci a dievčence našli. Ale nás mládenci a dievčence našli. Zaspievaj slávičku v zelenom hájičku a ja si zaspievam cestou po chodničku. A ja si zaspievam cestou po chodničku. Valentína! No a aj naše dievčatá sa predstavia so svojimi spevmi z Novohradu, po nich nasleduje hra Klnka a svadba. Hora, hora, vysoká si zelená, hora, hora, vysoká si zelená. Tam som si ja vyzerala frajera, tam som si ja vyzerala frajera. V tom budínskom kostolíčku vysokom, v tom budínskom kostolíčku vysokom, tam som sa ja zhovárala s Janíkom. Tam som sa ja zhovárala s Janíkom. Vieš ty, Janík, čo si ty mne sľuboval? Vieš ty, Janík, čo si ty mne sľuboval? Keď si u nás prvú nôcku nocoval, keď si u nás prvú nôcku nocoval, sľuboval si aj na tele, na duši, sľuboval si aj na tele, na duši, že sa naša verná láska nezruší, že sa naša verná láska nezruší. Už sa naša verná láska zrušila, už sa naša verná láska zrušila, a tebe sa iná panna spáčila, a tebe sa iná panna spáčila. A keď sa ti zapáčila, vezmi si, a keď sa ti zapáčila, vezmi si, a keď sa ti zle povodí, zmysli si, a keď sa ti zle povodí, zmysli si. A belovka dievka nemala podolka, hej, a ja som jej kúpil, bola mi frajerka, hej, a ja som jej kúpil, bola mi frajerka. A belovskí chlapci, všetci ako jeden, hej, tancovalo by ich na tanieri 7, hej, tancovalo by ich na tanieri 7, na tanieri 7, na riečici 1, hej, a belovskí chlapci všetci ako jeden, hej, a belovskí chlapci všetci ako jeden.
Millerové sestričky obe rada spievajú a darí sa im to. Mladšiu sme si vypočuli, teraz je na rade staršia. Tea zaspieva pieseň Tam okolo Lievoči. Tam okolo Lievoči vodička sa točí. Tam okolo Lievoči vodička sa točí. Kera nemá frajera, Kera nemá frajera, Kera nemá frajera, nech sa do nej zmočí. Kera nemá frajera, Kera nemá frajera, Kera nemá frajera, nech sa do nej zmočí. Čo by do vody skákala, prečo by ja šalená do vody skákala? Pre jedného beťára, pre jedného beťára, pre jedného beťára sukňu zamočila. Pre jedného beťára, pre jedného beťára, pre jedného beťára sukňu zamočila. Tam okolo Dunaja, tam kapustu sadia. Tam okolo Dunaja, tam kapustu sadia. Ešte som len malička, ešte som len malička, ešte som len malička, už sa za mňa vádia. Ešte som len malička, ešte som len malička, ešte som len malička, už sa za mňa vádia. Mladuška Petra Zvarová zaspieva pieseň Anička malička. Anička, malička, poď si ku mneho, poď, kúpim ti čižmičky, hej, to ti budú poď, kúpim ti čižmičky, hej, to ti budú klopkať. Thank you.
Daniela Močejová nám zaspieva pieseň Veje vetrík veje. Veje vetrík veje po dolíne, ide ani ide po dedine, pri Janičke zastav, na ličko ju postav a potom jej takto tiško šeptal. Pri Janičke zastav, na ličko ju postav a potom jej takto tiško šeptal. Anka, Anka, ja ťa ľúbim, ja ti vernú lásku sľúbim. Anka, Anka, rád ťa mám, keď Anka Boboska. Anka, Anka, rád ťa mám, keď Anka Boboska. Anka sa len pri tom červenala a svojej materi povedala, že mala frajera, čo ju boska včera, a ona mu za to ručku dala. Že mala frajera, čo ju boska včera, a ona mu za to ručku dala. Anka, Anka, ja ťa ľúbim, ja ti vernú lásku sľúbim. Anka, Anka, rád ťa mám, keď Anka Boboska. Anka, Anka, rád ťa mám, keď Anka Boboska. Alenka Búriková nám zaspieva pieseň Pod horou, pod horou. Pod horou čierne psi čabreše. Pod horou čierne psi čabreše. Susedovie Mara, nerada sa češe. Susedovie Mara, nerada sa češe. Nerada sa češe, nerada umýva. Nerada sa češe, nerada umýva. Ten paľo vie, rád sa za ňou díva. Ten paľo vie, rád sa za ňou díva. Poďže sem, nech ťa ja učešem. Poďže sem, nech ťa ja učešem. S takým hrebenčekom, čo trávičky češem. S takým hrebenčekom, čo trávičky češem. Lucia Matoševičová veľmi rada spieva. I ona sa chcela vykúšať. Boli, či vám kvietky neboli povoli, do hory ste aj vychodievali a doma pravdu nepovedali. Do hory ste aj vychodievali a doma pravdu nepovedali. Deti sa rady hrajú ako v minulosti, tak i v dnešnej dobe. V minulosti sa deti skoro každú nedeľu varadáči hrali na detskú svadbu. Aby sme to i dnešným generáciám pripomenuli, ako to bolo voľakedy. Vrchvočiky sa zahrali na detskú svadbu. Pozrieme si, ako to bolo varadáči voľakedy. Detský folklórny súbor Vrchvočiky, koreografia Zuzana Obšustová, hudba Jan Zvara Mohoco.
Ideme sa na svadbu! Na svadbu! Ja budem mladá nevesta. A ja mladý zad. A my budeme k motličke. A ja svadobný apa. A ja svadobná mama. Dobrý deň. Príďte, ťačko. Ale to je už náš Dobrý deň, ja som pán starejší. Ctení domáci, som šťastný, že pri príchode do vášho domu nachádzala šťastných a radosných. Prosím Hospodina, aby podporil to šťastie, aby ste toto svadobné veselie, ktoré v mene Božom začínate, zdraví a šťastne dokončili. Poďme k sobášu. Hudba, hraj! Milovaní novomanželia, prišiel čas vášho rozhodnutia, v ktorom ste si zamienili váš slobodný stav, premeniť a do stavu manželského. Povolenie a pôvody stúpiť. Milá mladucha, berie si
programu poprosíme šoféra auta s veľkokrtišskou značkou. No a teraz sa nám predstavia ešte deti z detského folklórneho súboru Janošík, aké sú šikovné s hudobnými nástrojmi. A prvý príde Matejko Kizúr s Aničkou Kizúrovou. Stačíte to. A ty čierna cigánka, počaruj mi, šuhajka, počaruj mi, takého, čo ja pôjdem, za neho počaruj mi, takého, čo ja pôjdem, za neho. Počaruj mi takého, čo ja pôjdem za neho. Máme aj šikovné dievčatá, takže Katka a Paťka nám zahrajú boborec. Ej, boborec, boborec, zelený boborec, nepôjdem ja viacej, nepôjdem ja viacej na ten vyšný koniec. Ej, bo na vyšnom konci rastie rozmarína a na nižnom konci, a na nižnom konci býva moja milá. Ej, milá moja milá, len jednu chybu máš, pri potôčku bývaš. Ej, pri potôčku bývaš, nožky neumývaš. Ej, keby si bývala ďalej od potôčka, práve si chodila. Ej, tá by si chodila ako cigamočka. Ej, bodaj by ťa mi láska privalila, aj svojou materou. Ej, aj svojou materou, čo ti zabranila. Aj svojou materou. Ej, aj svojou materou, čo ti zabranila. No a nasleduje Maťko s Katkou a do spevu, teda spevom sa k ním pridá Paťka. Kruč Mári Paličky, dásu sa ti líči. Halíko, halimáš, a ešte nedolievaš.
Nasleduje ďalšie súrodenské, veľmi vydarené duo, takže Katka a Maťo. Kohúči, jarovi nechoj do záhrady polameť, láliu potom ťa zabijú a keď ťa zabijú, tak ťa pochovajú do takej záhrady, kde tačky sedali. Maličká som, pušky pásiem, tancovala by som a sa trasiem. Tancovala by som a sa trasiem, aj keď som ja len maličká. Otečková som ja, holubička, otečková som ja, holubička. Nasledujúcou pesničkou do duše prehovoria každému Janovi Maťo a Maťo.